Začiatkom roka 2022 bola v obci Omšenie vyhlásená súťaž Obec očami detí pri príležitosti 690. výročia prvej písomnej zmienky o obci. Milé detičky, ja vás všetky srdečne vítam tu na obecnom rade v Omšení. Som rád, že ste prijali naše pozvanie a že môžeme teda konečne vyhodnotiť tú výtvarnú súťaž, ktorá bola vypísaná pred viac ako pol rokom. Ako ste spokojní s kvalitou diel tento rok? Tak ja si myslím, napriek tomu množstvu, ktoré prišlo, tá porota mala veľmi, veľmi ťažkú úlohu, pretože všetky výkresy boli svojím spôsobom veľmi pekné a nechcel by som byť v ich koži, pretože niektoré boli, hovorím, krajšie, niektoré možno boli menej peknejšie, ale u niektorých rozhodoval zasa detail, ale celkovo, keď môžem povedať, ozaj nádherné tvorby, nádherné výkresy a ozaj môžeme byť hrdí na týchto našich malých školákov, že čo všetko teda dokázali, aj keď možno s pomocou pani učiteľiek alebo ale rodičov, ale pozaj si to zaslúži náš obdiv a vďaku by som povedal, už len preto, že sa do tej súťaže zapojili. Ešte táto súťaž bola pod patronátom obce. Aké tam boli kategórie? Tak my sme pôvodne mali vypísané dve kategórie pre materskú školu a prvý stupeň, no ale vlastne na dopyt potom aj rodičov, ale aj verejnosti, že či by nemohlo byť rozšírené ešte o jednu kategóriu, tak sme rozšírili ešte aj o jednu kategóriu, čo si myslím, že je aj dobre. Predsa ide o to, aby sa čo najviac tých detí zapojilo do tej súťaže, teda aby nám odprezentovali, ako si vlastne oni predstavujú tú našu obec. Preto mala tá súťaž aj názov, že Obec očami detí a ako môžete sa presvedčiť vzadu na tých víťazných kresbách, tak zvládli to ozaj perfektne. Takže nebol tam nejaký konkrétny cieľ, napríklad kostol, ale všeobec? Áno, nebol tam žiaden konkrétny cieľ. Bola podmienkou bolo akurát to, že teda vychádza z toho hesla Obec očami detí, ako si detičky predstavujú našu obec alebo je jednotlivé časti, jednotlivé lokality, takže podľa toho aj pracovali. Ako sa tento rok deti snažili? Tento rok im to naozaj vyšlo, veľmi pekné práce, snažili sa aj kombinovať farby, veľmi pekné kresby, malby, sú veľmi šikovní. Malovali to sami alebo s tým aj pomáhali? Pomáhala som im skôr verbálne, ako samozrejme niekedy sa stane, že niečo im aj domalujem, keď treba, ale skôr im poradím, že ako čo majú robiť. A počúvajú a snažia sa to napodobniť teda.